Romana, last game, this tournament is over. What you feeling? Tak sme sklamané, lebo sme chceli vyhrať. Dávali sme do toho všetko, ale už sme cítili veľkú únavu. Na sebe bolo veľa zápasov a nezvládli sme to. Mali sme veľa šancí a nepremenili sme. Poland win 2-0. You have many places to go, but not today. Why? Je to určite, teda neviem či určite, ale ja osobne cítili sme veľkú únavu. Sme hrali v priebehu krátkom čase 3 ťažké zápasy a nevedeli sme to dostať za tú bránu. Poľky hrali veľmi dobre v obrane a nevedeli sme to prekonať. All tournaments, what say this in week in Tampere? Tak celé majstrovstvá boli pre nás výzva, verili sme si na lepšie umiestnenie, preto sme sklamané, chceli sme sa umiestniť na 6. mieste, nepodarilo sa nám to a musíme ešte veľa zapracovať, aby sme to do ďalších majstrovstiev zlepšili. Thank you. Thank you.